Ahoj Adel, som rada, že sme sa tu takto stretli. Ty si teraz nedávno u nás absolvovala kurz, takže ja by som sa rada opýtala, aké to bolo, aké sú tvoje také prvé pocity, keby si to mala zhrnúť na kurze u nás Best English. Ahoj Lenka, tak moje meno je Adela, ako si už povedala. Absolvujem u vás už štvrtý kurz v Best English. Wow. A chystám sa teda na piaty. A Mhm. musím povedať, že angličtina bola pre mňa vždy veľmi stresujúca, nakoľko sa ju učím už 12-13 rokov a vždy bohužiaľ neúspešne. A vždy som mala problém s angličtinou, ako rozprávať, tak aj proste nejako sa dorozumieť. A musím povedať, že váš kurz mi dal veľmi veľa. Už po prvom kurze som videla veľké zmeny na sebe a to hlavne v tom, že som sa nebala rozprávať a ten prvý kurz mi dal to, že ste mi odblokovali môj blog z detstva a to som Mhm. začala rozprávať anglicky, čiže som veľmi spokojná s vašim kurzom. To je perfektné, ďakujeme. Dobre, tak. Um, ako si sa o nás dozvedela? Best English som našla na Instagrame. Vyskočilo mi pozvanie na ukážkovú hodinu, tak som sa Mhm. teda odhodlala a vravela som si, že nemám to teda stratiť, že prídem na tú ukážkovú hodinu, vyskúšam, akou formou vyučujete angličtinu a na tej ukážkovej hodine sa mi osvedčilo, že to robíte úplne iným štýlom a práve to ma zaujalo. Takže dozvedela som sa teda z Instagramu. Super, výborne. Naše kurzy Best English sú relatívne intenzívne. My vyučujeme trikrát do týždňa. Prečo si si vybrala zrovna takýto spôsob, ako sa zahryznúť do tej angličtiny? Musím povedať, že spočiatku ma oslovil ten typ výučby a štýl a následne, keď som sa dozvedela, že je to trikrát týždenne, trošku som sa toho zľakla, úprimne povedané, Super. lebo je to veľmi časovo náročné, ale už Mhm. po prvom kurze som videla, že mi to dáva veľmi veľa a to ma nakoplo, že proste idem do toho ďalšieho. Ako som vravela, už je to môj štvrtý kurz a už je to trošku, je toho veľmi veľa, ale ja vidím na sebe vždy tie pozitívne zmeny a to ma tlačí a motivuje ísť ďalej a pracovať na sebe. Všetko Super. sa dá zvládnuť, dá sa to zariadiť. Ja to mám teda v tých večerných hodinách od 5. do 8. a je to priateľné. Je to trikrát do týždňa, tá sobota sa dá, Mhm. takže je to v poriadku. Ty chodíš na kurz útorok, štvrtok, sobota, hej? Áno, chodím na kurz útorok, štvrtok, sobota. OK, dobre. Tak mám ďalšiu otázku. OK. Mala si nejaké obavy sa do toho pustiť? Samozrejme, obavy vždy boli, ale obavy potom posúvajú človeka vpred. Ak by bol človek bez obav, tak sa do ničoho nepustí. A Pravda. obavy boli hlavne z toho rozprávania, že ako ja teda budem zvládať úspešne rozprávať, keď som vždy mala blok s rozprávaním. Bala som Mhm. sa nového kolektívu, nových spolužiakov, ako teda pred nimi budem vyzerať. Ale musím povedať, že hneď ako na úvodnej hodine dostali sme skvelú pani učiteľku, mala som skvelých spolužiakov, boli sme na rovnakej úrovni, čiže sme sa spolu učili a posúvali svoje znalosti vpred, takže obavy boli určite, ale boli bezvýznamné, teda netreba sa určite obávať a treba do toho ísť. Super, dobre. Tak, čo tu máme? Super. Môžeme ísť ďalšiu. Taká trošku už som ju dala tú prvú, ale to V nevadí. pohode. Keď sa pozrieš teraz na celé svoje štúdium, tak ako ti toto štúdium alebo tieto kurzy alebo celkovo tá angličtina alebo zlepšenie angličtiny pomohli v živote? Vidíš tam nejaké zmeny, také praktické zmeny? Angličtinu som sa začala učiť hlavne kvôli tomu, že proste človek chce cestovať, stretávať nových ľudí. Ja som veľmi spoločensky otvorený človek a práve to mi bránilo v tom cestovaní, prípadne už aj keď sme boli na nejakej dovolenke, tak som mala vždy problém rozprávať. A teraz vidím sama na sebe, ako ma tie kurzy posunuli vpred, čiže nemám problém rozprávať, aj keď niekedy si nie som istá, či to poviem správne, ale aspoň poviem. A to je pre mňa veľký krok vpred. A Mhm. pomohlo mi to momentálne, bola som na služobnej ceste a rozprávala som sa s kolegami z iných krajín a fakt tá angličtina človeku otvára dvere. OK, super, dobre. A dám ešte také úvodné, ja som vlastne tú základnú V úvodnú pohode. informáciu tam nedala. Uh, super. Tak vieš nám niečo povedať trošku o sebe? Kto si, čo robíš, čomu sa venuješ? Jasné, tak moje meno je Adel, ako si spomínala.
Venujem sa farmaceutickému segmentu, pracujem v Mhm. farmaceutickej firme už nejakých 8-9 rokov a práve teraz vlastne mám pozíciu Key Account Manager. Dosť Mhm. cestujeme pracovne a potrebovala som angličtinu aj kvôli tým pracovným cestám na spoznávanie nových kolegov a odovzdávanie informácií aj s inými krajinami. Mhm. Rozumiem. Super, dobre. Hmm. No, takú zvláštnu otázku mám, tak povedať. Ako si sa ty zbavila strachu z angličtiny? Strachu z angličtiny som sa zbavila vďaka Best English, kedy je človek nútený rozprávať. A tým, že dostane spolužiakov, ktorí sú na rovnakej úrovni a vidí, že možno nie je jediný, ktorý má problém s angličtinou alebo tak komunikovať v angličtine, tak sa človek učí a pomaly sa mu to odblokuje. Čiže ja som vďačná Best English, že mi môj celoživotný blog hovoriť anglicky, že ma ho odnaučili a ja proste rada rozprávam anglicky, rada komunikujem so spolužiakmi, teším sa na hodiny angličtiny, teším sa na svoju učiteľku angličtiny, pretože je úžasná, takže bez English vďaka vám sa snažím rozprávať anglicky. Perfektné. To ma veľmi, veľmi teší. Naozaj úprimne, i keď občas takto počujem tú spätnú väzbu, si hovorím, dobre, dobre, nerobíme to nadarmo a aspoň Nie, nejakým určite. ľuďom sme pomohli. Perfektné. Dobre, tak. Čo by si odporúčila študentom, ktorí sa ešte nerozhodli? Ešte tak nejaké strachy ešte prevládajú. Ak angličtinu potrebuješ a ešte váhaš, či áno alebo nie, tak Best English je najlepší kurz, ktorý si môžeš spraviť, pretože som prešla rôznymi kurzami angličtiny a práve v Best English som sa naučila rozprávať, odblokovalo mi to ten môj celoživotný blok a nemáš nad čím váhať. Máš tam skvelých spolužiakov, skvelý tým učiteľov, ktorí ťa vedú a posúvajú vpred, takže neváhaj a určite choď. Super. Spomínala si, že si sa učila rôznymi spôsobmi. V čom ti najviac Best English vyhovovala, keď to tak trošku porovnáš? Keď to môžem ešte tak upresniť, tak ja som teda navštevovala základné kurzy, boli to klasické jazykové školy, kde sme väčšinou písali, čítali, ale málo čo sa hovorilo. Mhm. Ďalší kurz bola aj tá Kalanová metóda, ktorú som vyskúšala, kde sme po väčšine opakovali za svojim učiteľom, ale nevidela som v tej Kalanovej nejaký taký systém, ktorý by mi vyhovoval. A práve v Best English sa mi páči to, že tu na človek aj píše, počúva a hlavne rozpráva. Nikdy si ten blok neodblokujete, kým nezačnete rozprávať anglicky. Čiže práve to, čoho sa najviac bojíte, to potrebujete spraviť. Takže práve v tom mi Best English pomohla, že tu veľa anglicky aj komunikujeme. Perfektné. Dobre. Áno, ja myslím, že fajn. Je ešte niečo, čo ty by si možno chcela povedať, alebo by bolo také, by bolo fajn možno Ja nahrať som nejaký veľmi tvoj... spokojná s tou angličtinou. Ako musím povedať, že teraz už to je môj štvrtý kurz. Už som fakt taká, že je to pre mňa najťažší kurz. Ten INT dvojku mám, ale nie najťažší v zmysle nejakých informácií, ale najťažší v zmysle toho času. Lebo idem už non-stop od apríla. Sice leto bolo, pauza, ale ja som tam akože cez leto je každý rozlietaný, to ubehlo. A už som unavená z toho času. Aj som rozmýšľala Mhm, nad tým ďalším, či pôjdem, mhm, ale mhm, veľmi ma tam uistila tá pauza od 20. do 14. januára, že si človek aj oddychne trošku, bude mať tie Vianoce, tak idem ďalej, lebo bojím sa toho, že keby som to teraz stopla, či si to potom človek dorobí a mne veľmi vyhovuje tá Zuzka, mhm, Vilčeková. Ja som s ňou v podstate začala a vyhovuje mi jej systém, čiže v podstate nechcela by som začať s niekým novým, keď viem, aký systém má ona. Tak mhm. chcem teda pokračovať a ešte tu i trojku, i štvorku plánujem. No ale Super. musím pracovať aj ja sama na sebe a to hlavne v počúvaní nejakých filmov a tak, pretože pri mojej práci momentálne na to nemám čas, ale uvedomujem, Mhm, si, že je to potrebné, pretože len tie 3 hodiny, akože naučím sa tam veľa informácií, píšem si mhm, úlohy, ale ja potrebujem aj počúvať a dostať to mhm. viac a viac do ucha. Ale to je práca na mne, akože to vám nikto nenaleje, to sa proste človek musí na sebe pracovať.
Áno, teda môžem iba potvrdiť, Zuzka je v podstate jeden z najstarších najstarších nie vekovo, Áno, ale áno, ako áno. keby čo sa týka dĺžky, čo u nás pracuje, ona podľa mňa je u nás 8 alebo 9 rokov. Takže ona je naozaj jej prešlo rukami to sú stovky a stovky študentov a veľakrát to u nej je aj cítiť. Ona sa iba tak občas usmieva, nechá dopovedať otázku, ktorú už 18 000 krát počula a potom sa takou ľahkosťou odpovie. Takže to Ono predpoklad. to musí mať človek v sebe. Ja s mojou povahou takou, že ja som taká strašne energická, musím proste vždy niečo robiť a ja na jej mieste, no ja by som to nedala. Pri niektorých otázkach, lebo aj musí byť veľmi trpezlivá pri tých študentoch, lebo fakt akože začínam od B3, mám asi troch alebo štyroch spolužiakov, ktorí to ťahajú so mnou od B4 teda, ktorí to Mhm, ťahajú, niektorí sa vymenili, a mhm, tak, ale no aj teraz vidím, že tí, čo sme štyria, sme už na int dvojke. Niekto ešte mhm. je vždy trošku slabší, že sa potrebuje dotiahnuť, ale Zuzka má tu takú trpezlivosť a je v pohode. Ona si, no vidno, že tí študenti jej prešli cez tie ruky a vie to s nimi. No ona je fakt akože super, preto by som nechcela meniť. Ako nehovorím, aj ostatní sú určite skvelí, ale keďže mi už Mhm. vyhovuje v tom jej systéme, tak rada by som s ňou aj pokračovala. Určite to chcem podporiť. A taký ďalší dôvod, prečo by som to ako z takého učiteľského hľadiska podporila, je, že ono, keď ako keby spraviť to rozhodnutie, sa zahryznúť do toho, ja mám pocit, že je ten najväčší problém. Už keď presne tak, ako aj ty si mala, že najprv si to nevedela predstaviť, ale dobre, idem teda do toho, idem to skúsiť a keď ako keby nabehneš na ten systém, tak udržať ten vlak Jasne. je jednoduchšie, ako ho potom znova naštartovávať. Že keď máme študentov, ktorí si potom dajú pauzu, Áno, tak potom je niektorí to sa ťažké. znova rozhybu a prídu, ale ako upratať si ten život, aby sa to celé Áno. zvládalo. Takže A veľmi, veľmi to podporujem. my sme boli vo februári s manželom na dovolenke v Dubaji a práve tam som si tak uvedomila, že stretli sme tam skvelých nových kamarátov a môj manžel s nimi rozprával a práve ten môj blog, že a ja to neviem povedať správne, tak to nepoviem. Mhm, A bola som ticho. A keď sme sa vrátili z Dubaja, tak som si uvedomila, že pre pána kráľa, ako to človeka veľmi ako to správne povedať, ako proste ho ukracuje sa spoznávať, stretávať s novými ľuďmi tým, že nevie jazyk. Je to akože, dá sa povedať, že banálna vec, ale bez angličtiny v dnešnej dobe sa človek vážne nepohne. A ja ešte mhm, taká, čo som spoločenská, rada nadvezujem kontakty, tak mi to veľmi vadilo, že proste neviem sama za seba byť tam prítomná a niečo povedať. No tak som sa mhm, do toho dala, akože to mi dalo také odhodlanie. A neľutujem, lebo ja som nemala šajnu, čo je budúci, prítomný minulý. Teraz vieme toľko minulých, že Zuzku už takedy stopnem, že Zuzi stop, už mi to nedávaj, lebo budem mať v tom chaos. Ale ona to vie vždy tak pekne vysvetliť. Vždy potom v tej Indie jednotke sme mali veľmi veľa nových informácií pre mňa, ale mhm, práve tá Ind dvojka je taká, že ideme už pomalším tempom, nové informácie, mhm. ale veľa opakujeme, čo je veľmi dobré. Pretože keby, Super. že ideme opäť niečo nové, tak to by človek nestihne to ani si tak upevniť a usporiadať a zase by to boli nejaké nové informácie, ale je to pekne, vôbec to nie je chaotické, je to akože skvele Super, nastavené. super, perfektne, to ma veľmi teší. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Ak by náhodou ešte niečo bolo treba, ja dúfam, že sa všetko nahralo, ale ak by náhodou, ja sa ozvem, ale verím, Dobre, že je všetko v poriadku. Super. dobre. Tak Tak, ďakujem ti ďakujem aj ja. pekne a maj sa pekne. Ahoj. Ďakujem, ahoj. Čau, čau.